Zrejme si kopli do mestského úradu a povyťahovali sa denice. Aj takto vyzerali posledné dni v meste Šaľa po konaní vandalov. Poškodená je fasáda pri sobašnej sieni, konanie ale mali zachytiť kamery. Vyžili sa v úvodzovkách priamo na fasáde mestského úradu. Poškodili nám prevetrávanú kazetovú fasádu v časti, kde máme obradnú sieň. Riešime to teraz ako poistnú udalosť a takisto spolupracujeme s mestskou políciou, ktorá teraz intenzívne prehľadáva zábery. Vandali, zrejme nie tí istí, za sebou zanechali nepekné dielo aj v predstaničnom priestore, kde došlo k povytiahnutiu už zasadených rastlín. Ktoré sa nestihli ešte ani ukázať vo svojej kráse, ale musíme dodať, že sa nám podarilo teda na mieste kvázi zasiahnuť a tieto rastliny zachrániť aj pred krádežom alebo aj pred nejakým zničením a posadili sme ich naspäť aj s pomocou našich dobrovoľníčok alebo poslancov. Ľudí láka to, že sa tu sadia rastliny, ide jar a podľa mňa sledujú, čo sa tu vysadilo a skúšajú, či si niečo nemôžu zobrať. Poslankyňu Lackovú o stave rastlín upozornili občania. Napravila som to, urobila som väčšie jamky a zasadila som tie rastliny, ale verím, že sa to už nebude opakovať. A ide o kriky, trvalky, nejaké kvety, alebo čo to je? Išlo to v tomto prípade aj o trvalky, aj o cibule, tulipánov. Tak to sa teším už na to, ako to tu zakvitne a bolo by teda zlé, keby tam chýbali nejaké kvety. Mesto s poslancami zároveň apeluje na občanov s prosbou udržiavania poriadku na stanici, či už sa to týka odhadzovania odpadkov alebo ohorkov z cigariet. Michaela Matušková, Televízia Krea.